Co je podle vás taková jako nejhorší a nejlepší vlastnost Čechoslováků? Najlepšia vlastnosť Čechov je podľa mňa humor, že majú piči, že sú úplne najvtipnejší v Európe. Slováci, podľa mňa odolnosť, že Slováci vždy trpeli, ale vždy vydržali. Nás tu vždycky niekto okoňoval, okupoval, Turci, Nemci, Maďari. Aj Slováci samých seba, Češi a tak ďalej. Ale Slováci sa držia proste, že nevzdávajú sa, tuhý koreň. A to nejhorší? Češi trochu podľa mňa tým, že sú takí vtipní a humorní, tak trochu nechcú si pustiť také, že idealizovanie, že keď niekto je moc akože hra na hrdinu alebo tak ho nedajú dole, že ty si len obyčajný človek, čo je super zase na jednej strane tá ľudskosť a na druhej strane tie ideály treba niekedy akože ukázať spoločnosti, aby mali k čomu ašpirovať mladí a tak ďalej, takže podľa mňa trošku Češi sú tvrdí na tých ľudí, ktorí sa snažia inšpirovať a Slováci podobná vec, ale skôr v tom, že nedoprajú si až tak navzájom. Najlepšie je asi taký, že aj keď sa to nezdá, tak sme stále jeden národ, keď sa pýta Čechoslovákov, stále tam cítim tú lásku medzi nami, ako Češi, Slováci, do veľkej miery, to sa mi páči. A slabé, tak jak hovoríš, tá neprajnosť, malomyselnosť, vieš, že ja som bol vždy taký od narodenia, treba sa ísť pozrieť ďalej za hranice svojho dediny, mesta, štátu, kontinentu.